Už 8-krát sa uskutočnila celoslovenská súťažná prehliadka tvorby internátnych rozhlasových štúdií Radio Rally 2012. Titul najúspešnejšieho kolektívu získalo Rádio X zo Žilinskej univerzity. Rádio X sa zúčastnilo tejto súťaže s nahrávkami, ktoré boli vlastne vystrihnuté z vysielania, čiže boli to všetko nahrávky, ktoré boli reálne vysielané. Čo bola možno nevýhoda iných rádií, ktoré mali nahrávky iba priamo na súťaž. Čiže boli to častokrát vtipné, zaujímavé záležitosti, ale do vysielania sa nejak nehodili. Súťažilo sa v kategóriách literárno-dramatické relácie, hudobné programy i kompozície, trikové nahrávky, zvučky, jingle a reklamy. Podľa jedného z porotcov by sa však internátne a univerzitné rádia mali jednoznačne zlepšovať v kvalite a obsahu vysielania, lebo témy, ktoré sa objavujú vo vysielaní, sú mnohokrát povrchné a všeobecné. Témy by podľa mňa mali byť predovšetkým z tej konkrétnej univerzity, mali by vychádzať z toho konkrétneho internátu, prípadne z mesta, kde to, ktoré IRŠko pôsobí, aj univerzita, ktorá tam pôsobí. Lebo keď IRŠko rieši napríklad nejaké všeobecné bulvárne témy, ktorých je všade plno a ktoré zároveň riešia iné profesionálne, veľké, aj bulvárne média, bez nejakého posunu alebo osobitého vkladu autorov, tak to je zle, to nie je dobré. Je to len v úvodzovkách plácanie o ničom pri červenom svetle. Rádio X bude v jeseni reprezentovať Slovensko na medzinárodnej prehliadke fonoamatérov SIMES 2012, ktorej 61. ročník sa uskutoční v holandskom Rotterdame. Ďalší v poradí 9. ročník Rádio Rally bude o rok v marci 2013 v Žiline práve na pôde tohto rádia.